So správnym plánovaním hneď rýchlejšieho jedla, ako je steak s omáčkou. Na marinádu v mise zmiešame olivový olej, worcesterovú omáčku, sojovú omáčku, balzamiko, pretlačené stručiky cesnaku, med a citrónovú šťavu. Steak vložíme do uzatvárateľného vrecka, ktoré naplníme predpripravenou marinádou, po ktorej pridáme ešte 3 vetvičky čerstvého rozmarínu. Vrecko uzavrieme, ingrediencie hneď masírujeme do mesa a odložíme marinovať do chladničky na minimálne 4 hodiny. Namarinované meso vyberieme, osušíme a okoreníme a osolíme z obidvoch strán. Na rozohriatom grille pečieme steak podľa preferencie a hrúbky, v našom prípade medium rare a teda cca 3,5 minúty. Nakoniec zmiešame horčicu s medom a majonézou, ktorú podávame na rukole a nakrájanom steaku.